Ahoj ľudia, vítam vás u nového videa. No, toto je iba taká ukážka servera a chcem vás na ňo pozvať. Ako vidíte, je tu úplne epic balík textúr a prepáčte za tie lagy, to je tým balíkom. A ukážem vám môj dom. No, už tu mám nejaké veci, kamenný krompač. Pozrite, ako to vyzerá. Napíšete toto. Tu máte kity, ale ja už som ich použil. A tu bývam ja. No a toto, nejaký šulík mi zase ukradol skin. No, neukradol, ale teraz som na bratovom počítači, tu býva. Áno, tu je dom mojho kamoša. A vidíte, všetko je tu epické. Dokonca aj tie zvieratá sú úplne iné. A ja dám do popisku môj Skype a na môj Skype vám dám server. Áno, tak si ma pridajte. Môj Skype bude v popisku a ako vidíte túto skeletona. Tu máš, on má skilly. Nevadí, že on má skilly, ale ani nie skilly. Ako epicky tu všetko vyzerá. No a toto je tu Herobrine mod. Áno, keď vám príde balík textúr, tak sa vám tam ukáže, že ešte jeden mod a to bude Herobrine. Tak sa ho nezlaknite ako ja včera večer. Som sa asi pošťal. Ale to nevadí. To by už mohlo byť koniec tejto ukážky. No, to bola iba ukážka. A budú aj videá, no ale nebudem už asi, dneska už asi nič nenatočím, lebo viete, mám narodky a chcem si to užiť, áno. Takže chápete to určite. Ja potrebujem No pozrite na to slnko, to som vám chcel. A mesiac ešte viac epický. A pavúci, tí sú hnusní. Tí sú hnusní ako furt. Ahoj. Ježiš, ale už ma nahľadajú creepery. Ja radšej pôjdem. A tam už je zombon, či čo to je? Nie, skeleton, nechcem vidieť zombík. To je pekný dom. Lenže hezka. Áno. Tam nejdem. A toto som vám chcel povedať, že séria z tejto videí bude vychádzať každú linku sobotu. Takže každý pondelok. No tak proste, ja neviem, kedy to bude vychádzať. No, bude to vychádzať napríklad pondelok, utorok. Niekedy sa rozhodnem, ale premýšľam, že je sobota. Alebo pondelok. No tak, rozhodneme sa. Toto by už mohlo byť všetko z tohto videa. Čo to je? Púpava. A pozrite na tie saplingy. Listie. Ide použiť toto. Ježiši.
No tak, toto je všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a prepáčte za lagy, ja to zviem tak. A ešte jedna vec, nikdy, v živote, nikdy, na tomto serveri nebuchajte stražníka. Čau, jak sa máš? Čakajte. Na toho to asi nepôsobí, ale na ostatných úplne, prepáčte, ja mám ten lagy kvôli bandikamu. Ja mám ešte zapnutý Skype a takto. Kde je stráž? Tu? Že by... Nie. Však, co je to ten blbý strážca? Aha. Pardon. OK, pozrite. On vám ukáže mier a teraz vás zabil. Chápete? Toto môže byť všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim a nezabudnite dať like a odber.